Tak úspešný športovec, zo mňa to robia moje výsledky. Nevrajím, že som možno mal šťastie, možno mám gény, dobre. Každý máme nejaké genetické predpoklady, ale to je len 10% zo 100% úspechu. Genetický predpoklad môžeme kľudne nazvať to, že človek dokáže trošku lepšie zaktivovať nejaký sval. Kdežto sa začne človek zaujímať o to, učiť, tak ja prekonám genetické predpoklady aj niekoho iného. V dnešnej dobe akože byť trénerom znamená možno investovať 200 eur do nejakého bezcenného papiera, lebo celé trénerstvo je založené len na praxi. A v podstate človek musí najskôr mať prax na svojom tele, aby mohol ďalej niekoho trénovať, odovzdávať ďalej vedomosti a aby to aj malo nejaký výsledok. Niektorí tréneri si vedia popýtať strašné pálky a ich celkový výsledok je podľa mňa nulový. Robia to len ako nejaký... Robia to ako zárobkovú činnosť. Lebo človeka, keď to nebaví, trénovať druhých ľudí, tak v tom ani dobrý nebude. V dnešnej dobe je strašne veľa trénerov a strašne veľa ľudí sa zaoberá tým fitness štýlom. Zdravé stravovanie, cvičenie, alebo buď len zdravé stravovanie. A tým problémom je asi to, že tí ľudia nie sú schopní zainvestovať do správnych vecí. Nakúpia si oblečenie, rôzne v úvodzovkách povedané starter paky, leginy alebo teplaky, ja neviem, aké flaše, shakere. A myslím si, že základ je v tej výžive. Ani to nie sú výživové doplnky, že teraz investovať stovky eur do suplementov, proteíny a neviem čo všetko, ale je to skôr zainvestovať asi do nejakého lepšieho výživového poradcu a kvalitné potraviny nakupovať. Lebo ako sa vraví, že ste to, čo jete, a tak aj vyzeráte a tak sa aj cítite. Tak je to presne tak, že čím viac ľudí teraz začína žiť tým fitness štýlom, kdežto je to taká móda, je to trend, alebo ako by som to ináč nazval, teraz to momentálne beží vo svete. Ľudia majú nejaké informácie, kdežto tie informácie sú pozliepané. Tu som počul, tam som prečítal, toto som naštudoval a nevedia, čo z toho použiť. Ja sa stretávam s takými chybami, že ľudia majú informáciu, že toto je asi zdravé, tak to môžem. Tak proste tí ľudia akože to prehnajú, zbytočne veľa jedia akože kvázi v úvodzovkách zdravých jedal. Samozrejme z toho priberajú a potom sa divia, že ako je to možné, že ja jem zdravo, respektíve nejak, ako by som to značil, fit, a priberám. Tak väčšinou sa stretávam s tým, že ľudia nedostatočne trénujú. Často si zamieňajú pojmy, že pretrenovaný, a kdežto ja si myslím, že tí ľudia sú možno tak, ako by som povedal, nedostatočne vyživení. Nemajú také informácie o výžive. Ono jasne, že občas treba, dá sa povedať, vypnúť, ale hlavne aj čo sa týka toho jedla, ísť vonku s ľuďmi, ktorých človek má rád, užiť si to bežné jedlo, tak je to v objemovej príprave, myslím, že častejšie. A tak človek samozrejme nalepí aj nejaké kila viac, necíti sa potom tak dobre, je to pravda. Je to také, no, všetko má svoje plusy a minusy. Keď sa spätne pozriem na seba, že ako som sa možno trápil v diete skrz kalorické deficity a skrz akože väčšieho výdaju energie, tak pri tom pohľade človek dostával toľko energie na to telo, že myslím, že to sa cítil trošku lepšie. Únava bola, mal som rôzne obdobia, kedy som sa cítil fakt mizerne, že som nebol schopný sa ani po tréningu osprchovať. A prerušiť myslím, že nie. Stalo sa mi, že som mal možnosť v podstate sa pripraviť na inú súťaž a vtedy vlastne forma vyšla lepšie. Ale čo sa týka nejakého prerušovania, že by som sekol s dietovaním alebo sekol s cvičením, či už kvôli zdraviu, alebo kvôli nedostatku motivácie, alebo kvôli nejakým iným faktorom, tak to určite nie. Lebo v podstate vždy, keď som začal tú prípravu na súťaž, tak už či to bolo 20 týždňov, alebo 25, proste vždy som šiel bez toho, aby som to nejako prerušoval.
tie momenty občas prídu stále, že človek už nie je taký motivovaný. A väčšinou ma nakopne späť asi pohľad do zrkadla. Keď to nejde tak, hlavne rodina ma vie vždy nakopnúť späť. Keď už vidia na mne, že to nie je úplne také, ako by to malo byť, že nie som taký motivovaný, respektíve taký plný energie, lebo v podstate celé to vychádza z energie. Dá sa povedať, celý výkon, ktorý podám a ako sa mi darí. Čiže v podstate ono, ako taký veľký moment som nemal, že by to úplne bolo, že končím s tým a tak, to nikdy nie. V podstate ani keď mi nevyšla nejaká súťaž úplne podľa predstav, tak som to neriešil nejak akože demotivovanie, ale skôr naopak.